Predsedu strany My Slovensko Štefana Paneku a podpredsedníčku Zuzanu Palovič som stretla vďaka mojim pracovným aktivitám. Od prvého momentu sme sa zhodli na mnohých témach a preto som dlho neváhala, keď ma pozvali pridať sa do strany. Som hrdou členkou novej strany, ktorej členovia sú odborníci vo svojich oblastiach, v teórii aj v praxi. Strany, ktorej záleží na kultúre, vzdelávaní a budovaní modernej krajiny s efektívnymi procesmi. Strany, ktorá chce budovať sebavedomé Slovensko, prepojené so svetom a využiť náš plný potenciál. Strany, ktorá myslí na sociálne hodnoty a starostlivosť pre občanov rovnako tak, ako na podporu firiem a podnikateľov. Nikdy sa neprispôsobíme úplne všetkým, ale môžeme začať hľadať kompromis a budovať strednú cestu. Prečo? Pretože som si všimla, že sme v spoločnosti zvyknutí ísť z jedného extrému do druhého, v názoroch aj v rozhodnutiach. My Slovensko je úplne nová, stredovo orientovaná politická strana a vznikla s novou víziou pre Slovensko. Tretia cesta nad rámec oddelenia ľavice a pravice. Strana, ktorá má v úmysle zjednotiť Slovensko pre spoločné dobro a spoločný cieľ.